Ako si to povedala Mirka? Že je výborná? Nestihol som. Taký som bol zahľadený, zavoňaný do tej kávy kubánskej, tu boli do Havane, že som nestihol. A Mirka hovorí, dobrá. Uvidíme, čo povie Mirkoš. Počkáme, alebo však ochutnaj, no? Som zvedavý. Moja príde za chvíľu, A nebudeme sa miešať o záležitosti dámsky. Necháme si svoje, ja už mám svoju. A Lubuško si počká na svoju. A seniora, alebo zvedelita nám to už chystá. Takže pozdravujem všetky, točia na Slovensku z Lidl Havane.